Vítam vás u nového videjka so Strikerom. Čaute. 11. Áno. Kúp mi zbraň, ty s ňou nebudeš vedieť. Kámo, ja budem najväčší ostrostrelec, kámo. Počkaj. Silent ostrelec budeš možno tak. Ale neviem, kde sa kupuje. Tu. Je Ečko. Nie. Hej, vrať mi to. Nie. Mám to. Nie, nemáš. Mám to. Aha. Dobre. Kúp jedno uhlie a ideme. Bandáže, možno by som ten bandáž kúpil. Bandáž 10. Kúpim, no, trošku, lebo... Môžeš ma oživiť potom. Však áno, však práve. Už tam utekám. Spalím všetko, aj noviny. Počkaj. Tu som vyhodil bandáž, tak to musíme... Počkaj. Vezmi si jednu. Hej, mám. Je. Juj! Ty kokos, kámo, som zľakol. Ja som zabudol, tu sa nemá skákať. Nie, ideš, ja som nevypadol. Vyriadiť. Ja idem na strechu. Ja mám riadiť. Aha, okay. A ja budem vidieť. Takže ja mám revolver, čiže ja by som to mal byť, ale okej. Pretože vidím, čo... Ty ma tlačíš! Daj. A nehodí. Idem, takže... Vlkodlak! Tak už nechcem tlačiť. Nie, prečo stojíš? Však nás rozdrbe. Nie. To dáme. Tak toho budem hitovať. A potom ho predáme. Je už mŕtvý? Týranie zvierat. Kámo, jak dlho zabíjaš, sa mi zdá. No, má viac životov. Kámo, si toho tri... Ne! Aha, šlame na ňo. Čakaj. Zmizol. Poď. Ideme po ten kameň. Kameň. Zde. Povedz, keď už budeme blízko. Tu je. Brzím. No minulý, teda... Nič, by som povedal. Presne, žiadna minulá hra nebola. Preto na 100% náš prvý rán. Vôbec sme nedokli minulý rán v prvých 2 sekundách. Dobre. Si tu? Dobre. Nie. Moje zlato. Nie. Dobre. Ideme. Iron, nie? Striebr. Banda. Nie je žiadny dom, ty vole. Ale balíva máme dosť. Kámo, tak ale za chvíľu. No. Akože už budeme za chvíľu potrebovať. To sú banditi. Vidíš tam vzadu? Ideme po nich? Ser na nich. Keď tam není dom. Dneska. To je to. To tam. A dom, aha. Aha, nie, to je mesto, tak tam nezastavujeme. Prečo? Poď, dáme. Ale to železo choď. Ja som ho sám dal, je absolútne normálne. Presne, to... My ich posielame na lepšie miesto, ak sa vraví. Áno, tu by ich to nebavilo. Zombici by ich zožrali. Počkaj. Dobre.
Hoď tam tých koňov, prosím ťa, lebo Čo? nechcem spaliť toho. To je uhlie, to není... Áno, teda áno, to sú noviny. Preto je to také veľké. Aha, Ideme. zastavuj. Tam je typeček za 150. Ja viem, tam sú tí drahí títo. A počkaj, dobre. A tu bude veľa zbraní. Hej, to bude dobré. Ale nezdochníme, prosím ťa. Nikoho nevidím. Oni budú zabugovaní nejakej budove. Odkiaľ to? No a už idú hajzli. Už sa spavnujú. Za tebou. Joj. Majú nejaký zlý aim, musím povedať. Čo majú za aim, typci, more? Ja mám strašne veľkú citlivosť, kámo. Mne úplne lieta tá myška. Bacha, Šimon? Kámo, normálne náboje nevystačia. Ja mám dosť. Kámo, ja im len do toho meča strieľam proste. Nie, zabij ho, prosím. Dobre. Hej, Strieľaj. To je drahý. ale ešte ho nevyžeraj mi. Nevyžerám nič. Pomoc! Utekaj. Ja do teba strieľam, dobre, je mŕtvý. Ja nemám náboje už, musíš to dať ty. Dobre, už sme to vykosili. Palivo, No. ako! Vezmeme ich ako palivo. Áno, určite, ja len dávam si bandáž. Dobre. Ale dáš mi niečo, čo si kúpiš z tej 150? Ok. Jupi. Počkaj, ty máš ten kľúč? Hej. Tak to poď otvoriť. Kámo, poď sem. A nežuj mi to všetko, si normálny. Polovicu berem. No jasné, rifle. A jednu navyše. Tak. Som ti Tak, my máme takú dobrú výbavu. Počkaj, kámo, nemali by tu prísť ešte tí banditi jedni? Však oni... Nesťažuj sa, aby dobre. Tam to ja čo tu tyvo nemám ani klasu, tyvo už je vyžierať, tyvo. Ale nie. Vezmem ten tank, či mám? Mám ten tank. Ber to. Dobre. A ten kľúč je mi na čo teraz? To už je na nič. Počkaj, môžem to? Nemôžem. Á, tu sú. Nechám ťa tam s nimi. No jasné, ty hajdel, ja nechcem skapať. Si Nezabudni, ja to snažím. Mŕtvý. No ty si... Na jezinku. Počkaj, mám bandáž. Oživ ma. A neber mi nič. Dobre. Nič mi neber. Takže... Neberám, ale idem sa asi vrátiť nazad do tej... No počkaj, najprv poberieme nejaké mŕtvoly. Čo najviac ich pober. Ej. Tak. Mám teda ten kanón brať? Hej, ber ho. Aj noc, kámo. Poďme nazad do tejto našej. Do tej... Jak sa to volá? Vlak. Nie, na bejsku proste nazad. Ja idem na koni, ale. Ok, ja idem nakúpiť toto. Do zbraní na vle. Ja tu pohádžem tie mŕtvoly. Ja, to som chcel. Ale kúpiš mi niečo? Teda z tej stopade? Okay. Hej. Ja by som chcel asi náboje do rifle. Oni Kde sa stoja... predáva tento? Oni stoja 24 nábojov do rifle stojí 20.
Aha, tu sa spavnujú títo. No tak ti ich nedám. Ne, prečo? No si mi pobral. Ja Si ti mi dáme za pobral. 20. A ty budeš mať 100 baniek. Dobre. A si mi zobral bondy, no. No a? Ja mám 500, ale nedám ti. Neboj. Do rifle. No. Tá je najlepšia. Uh, tak. Ej. Čo? Nechceš túto zbraň? Nie. Mám zobrať turetu? Máme kanon. Ok. Počkaj, pozriem sa, čo mám. Toto, no zombiko. To celkom pekný run zatiaľ. Hej, najlepší. Teda jediný. Presne tak, jediný. 100%. Berem palivo, idem. Bandaž máme veľa, všetkého máme veľa. Počkaj, nabijem si len guny. Dobre, mám nabité. No, už bude deň. No, dobre. Chodím, naplním. Ku domu choď. Tu budeme mať kámo. Tak. Si vezmem koňa, aby keď je nejak ďaleko ten gol. Jaj. No. Dobre, ideme. Poď. Ja mám nejaký lepší revolver. Ja mám tiež ten revolver. Stoj. Á, domček, ty bol prvý domček. Prvý dom, ale máme dobré veci. Cez stenu ich poďme mlatiť. Hehe. Dochni. Čakaj. Na izinku. Aha. Meč mám. A oholia. A tu máš takéru. Dobre, takéru. Ja mám krompač, ja nepotrebujem. Ja mám meč. Dám do PC zombákov. No teraz je celkom plná, kámo. Teraz by som na chvíľu nechal, ešte nič nedával. Prečo? Počkaj. Tu Nie prichynu. je ešte plná. Dobre, ideme, hej? Počkaj, tu sú tie cannonball. A tu je kanon. Hej, Dobre. čo je s tým? Ale, hej. Bože, nevieš to dať, kámo. No. Dobre, ideme. Budem aj tak strieľať. Ja som kanónka, sedíš ty, vole. Ja nemôžem vyskočiť, ja sa bojím. No, to si píš, že Ale nevyskočíš. Goldy. Počkaj. Tu. Áno. Kam si bereš toho konia, kámo, sú to 5 blokov. Hej. Môj koň. Môj koň! Bože, nevieš si. Ty ideš to do PC? Poď. Kebyže teraz nájdeme mesto, tak pohoda. No spíšam, teraz už máme to ísť na hviezdenku. Zase aj noc môžeme prečkať bez problémov. Ja nechcem sedieť v tom. Dom. A kam kašleme asi, či? Ukáž, to je šerif. Tam môže byť zbraň nejaká. Alebo naboje. Ja nemáme dosť tých zbraní.
Nie. Prečo nemôžem strieľať? Aj. No už. A tu je to veľa. Nevadí. A ten za mrežami to musíme zabíjať. Aha, tie mreže sú otvorené. Revolver. Lampa sa hodí, keď bude noc. Kámo, ty, a to nedá sa obrať. Ja, kámo, to má za touto. Môžeme ísť. Berem. Počkaj. Tak. Kámo, počuť, že niekde na hrdný, kámo. Vidíš, kámo, už aj zombi, ty majú radi náš vlak. Dobre. No, ideš. Teraz Ideme. by bolo mesto najlepšie. No, teraz, že máš mesto také, to by bolo dobré. Vlpsi. Zlato. A kde? Tam. Stoj. Mesto! Mesto! Rýchlo zober. Pôjdeme. Kámo, si, že na takúto diálku to dostane, prosím sa, nižšiu centimetru. Joj. No, ty, to už sa stalo obrovská. Ah, dobre, môžeš ísť. Môžem? Nech si to ten kanón radšej. Počkaj, stoj. Mňa to prebuglo. Z ďalky ich postrieľajme. Počkaj, kámo. Vidím. Lančotol som tohto. Kámo, priprav sa. Máme ten kód do trezoru. Ideme tam, poď. Hej. Nabiehame. Tak ruky. Nevidím, Tak ale... ruky padajú. Prebiam. Jaj, bacha na blesky, hej. Zober ten kód. Nemám. Tu budú dve, či? No, neviem, jednu vidím, že tu je, ale... Pekne. Á, Dobre. prebíjam. Čau. Dobre, poď. Poď tu. Mám tu... No, to nehýtlo. Dobre, poda. Našiel som holy water, krucifixy. Aký je kód? Povedz mi kód. Neviem. Krucifix mám predať, či ho použiť? Asi predám. Bacha. Nie. Poda. Toto som dať. Použij ten kód. Počkaj, dám si bandáž, hej? Na to máš? Okay. Tak. Vyho ten kód. Neber mi 2, 4, 5, 4. Nie, Daj mi ten krucifix. ja som ho nezobral. To prebukol. Otváraj túto. Oha. Dobre. Vybral som banku, hej. A ty viem, že aj všetky bondy v nej. A boli dve. Boli dve, kámo. Teraz na tom paťovom videu, ty vole, kámo, tých 30 bondov. Sa pozri, boli iba dve. Ja, kámo. Čo? Ja, nie.
Pohoda, že? No, som stopol. Není tu aj druhá? Není, len jedna. No, lepšie než nič. Berem uhlie. Alebo netreba, však pozri, koľko tu je Počkaj. zombíkov. Kurčka. Ej, tu sú zombíci ešte. Hej, No nemám. kam? Na jednoho zombika použil krucifix. To není krucifix. A to si použil. Holy water. To sa nedá Zober predať. torčku. Gold si vezmi. Alebo tak zoberiem torčku. Dobre, môžeme ísť. Môžeme ísť. Výprava bola úspešná. Tu máš ešte aké vzácne veci. Tu máš vzácne veci ešte. Pober to. Ja Mám už mám plný inventár. Ja tiež. Banditi, no tam nejdeme. Prečo nie? Kamo, ja nechcem skapať Zabij ho, taký. prosím ťa, zabij ho. Dobre, dík. Ja by som to šiel už iba predať. Dobre. Však máme toľko goldov a tak. Tú torčku si nezobral. A ja ju držím. No, mám ju. Trošku si tam povestíme. Tam teraz budeme miliardári. Tu Čakaj. dáme. Dobre, môžeme ísť. Dobre, ideme. Do ďalšej stanice rovno. Ok. Poď, aby nás nezastrelili. Poď. Ja, Strelaj. A mŕtvý. máš polku. No, už mám toto. Nakúpim bandáže potom, keď pôjdeme. Toto Ty zabijete nemáš? strieľom. Ty nemáš? Nemám bandáže. Ja Až mám si tri. pokupujem. Ja mám veľa bandáží. Mám na veľa bandáží. Už sa neoplatí ísť do domu. Kam už vynikávame všetko. Už ideme len rovno, kam. Iba kebyže mesto, alebo niečo tak. Ja by som to preranoval asi celé. Ale ak nájdeme také nové mesto, tak tam pôjdeme. Ja aj ten, alebo ten hrad. No kam, no takých bossov môžeme ísť aj na Teslu, ak nájdeme. Iba. Yes, to bude prachov. Dobre. Každý ide na svoj. Nikto si nebude vrátiť. Dobre. Ja idem na pravé, ty ideš na ľavé. Dobre. Ja počkám, než ty predáš, hej? Čo je za kámo malinko? To moje? Nie, ber si. Môžeš Bude predávať. dobre. Koľko máš? 334. Mne sa to až na stenu prebudlo. On si nič iný. Ja mám 385. Nice. No, to je potom. Kam Snake Oily dáme, že by? Ja ešte idem predať. A tam je jedna za to. Mozog mám. Ten stojí 200 pade. A ešte v ruku potrebujeme jeho.
Ty si ho nemal? Máš? Kde? Ale nehovor, to proste není. No, ono to fakt není. Niekde zvonka prebudnutá? Mám ju, tu je za kolosom. Tak ja to zapnem. Počkaj, neviem. Môže. Teraz? Hej. Dobre, ideme sa na to pripraviť. No. A už Už beží. idú hajzly. Dovnútra nemôžu udrieť blesk, že nie? Nie. Bacha, Šimon! Zozadu! Jo, ja... Nie. Máš full. Nemám full. Skoro. Mám full? Či koľko mám? Kúsok ti chýba. Poďme hore, tu sa nedostanú. Ja som hore. Na izinku tak. Ešte. No, neviem. Už koniec. Tu blesky udierajú. Bacha, ide na teba. Máš 3. Tam je úplne vzadu. Aj, už idú aj. Hore poď. No počkaj, to sa aj rozbehli. Vyliezol to. Prosím, pomoc. Dám si bandáž. Mám veľa životov? Mám či nie? Šimon. Jak dlho? OK, máme to. Au! Môj! Ja som použil Snake Oil, hej? Boj. Tak to bolo ostré. Vystrel. Kámo, ložil ma, prosím ťa. Je. Balík. Mám full? Neviem. No, skoro. Kam, kde on všetko má zbraň? Mám tu elektrickú zbraň. Dobre, ale ja tu nemám zbrane žiadne. Máš. Tu nám máš chestplate, poď sem. Ja ti môžem dať zbraň, kľudne chceš? No, snipu ale nemám. Tam tu nič nevidím. Tu na... A ono je to všetko za dverami. Tu na, poď. Počkaj, on. Bacha, upíri. Je tu za dverami. Dal si Snake Oily, kam ja letím jak raketa. Vezmem ten hromosvodok, aby som mohol... ten elektro použijeme v tom hrade na toho... Vieš? Na tých vybuchov. Ja mám moc náborov. Poď na tento. Chceš teda zbraň? Neviem, už mám všetky, ale na vlak poď rýchlo. OK. Takže mám ten...
Mám ten elektro použiť na tých Ah, ľudí. No, dobre. Dostal? No, nemám žiadne náboje. 0 ich mám. poďme. Rýchlo, čo najrýchlejšie. Poď. Idem. Dobre. Tak toto bolo dosť riskantné. Ale dali sme to. Zateším na Teslu. Aha. Poď sa pozrieť, kto tu je. Kto? Na okne. Aha. Umlatím ho. Už není tam. Chceme či nie? Ja nemám žiadne náboje. Ja mám 0 nábojov do všetkého. Ok. Ja by som on išiel. Si ich prešiel. Nej. Tak im Ale treba. jeden tu je. Už není. Ja by som mal dostať, že prejdi čo najviac... Joj, ty vole, som mi pretočila obrazovka. Prejdi čo najviac NMAkov s vlakom. No, možno, že tam to držať, ty vole. Poď rýchlo. Počkaj, no. Nemáme palivo. Aha, to pri tomu sme zastavili. Takže spalujeme, hej. Mhm. No poď, ale aj upírov. Čo? Nebo ja mám 168, ja ti kúpim náboje. Okay. Čo je tu s tým kanónom sa stalo? Dobre, choď ty. Teraz. Čakaj, ja si tu chcem veci vyložiť. Bacha. Čo? Nič, odpálil som Dina. Spal ho. Čo mi bereš? Hej, Šimo! No, som v vlaku. Prosím, tam. Vráť Som si golby. Hej. Mám Nič ísť ti nevrátim. Nič ti nevrátim. Jolo. No, som našiel benzín. No? Poň, zastrel ho. Tam, naľavo. Nie. Strieľaj. A dom? Dom tu je. Aha, tu máme Fera. Tu máme Fera. To je jediná Počkaj, ešte tu máme koňa. Počkaj, choď ku tomu domu. A tam možno dojem vlakom. Stoj. Ja ho chcem zastreliť. Nie, počkaj, ale len... Dobre, tu. No, prosím, nech tam nikto není. Ja nemám do ničoho náboje. A vlastne mám sword, čiže poda. Dobre. Ale do Turecky. Je tu zbraň. To mám. Vezmem palivo. Môžeme ísť. A kúpime turetu asi. By som ho kúpil. Bude sa hodiť na mňa. Vidím tam uhlie. Čo môžem vyťažiť? Počkaj, môžeš ísť. Uhlia určite kúpim. A chceš teda náboje? Nie, mám.
Ja budem mať, no tak to poviem. Hej, tie goldy. No, tak ja ich predám a to si kúpim náboje. Ale daj mi jeden gold. To ti Tak. vystačí. Tak. Tu je bod. Tu máš Strelím sochu. na teba týmto elektronátorom. Určite bandáž. Ja mám 4. Kámo, tá socha stojí 5, ty vole, kámo. To je úplne. Zo 2 bandáže. No, nakúpim rifle a ammo, kámo. O, bro, že mám peniaze. Budem teraz preloadovať. Dobre, môžeme ísť. Ešte si kúpim nejaké to uhlie, hej. Hej, choď kúpiť uhlie, ja mám 4 goldy, či... Takže tu máme ešte toto. Si predaj. No, spíš idem predať. Sedlo tu je. Á, to ne, musíš brať Koľko podľa mňa. uhlia? 3? Čo? 3 uhlia som vzal. Ok. Dobre, Prečo to pre... máme noc? Budú upíry, či? Á, kašľame, kámo, máme dobré veci. To preranujeme až na druhú. Dobre, Ideme. poďme. Ak budeme vo vláku, sme v pohode. Asi. A na Teslu potom nezabudni kupovať. Nezastavujeme. Hej. Teda máme zase dosť paliva. Čo nezabudni? Ja by som nezastavila, ale preto my už budeme len kupovať toto uhlie. Ale čo nezabudni kupovať? Čo? No uhlie. Nie. Ten elektroninátor si mám teda šetriť na boje, lebo to by sa muselo Na Teslu, áno. Na Teslu. No ja by som na tých vlkov. Tesla vesmír. Hej, ale zas keď pôjdeme do domu, on sa tam nezmestí. Ja, ani ten Wolf sa tam nezmestí, nie? Ale v hrade. Ja aj v hrade. No a to hľadám, dobre. Tam ich je veľa. Hm. Máme palivo. Máme dosť. Koľko je hodín? 5. 15. 0. Jaj. Ale... Hej. 100! Nič. A čo si chcel? Nie. Myslel som, že to je také mesto, ale nie. Hrad! OK, zastavujeme. No jasné. Ten nožik chcem. Jaj, a dá sa ti je tam, je to taký dobrý podľa mňa. Tak ale... Len tam. Tvoj papagaj tam to ťaká. No. Počkaj, môžem dropnúť? Ja dropnem, ja tam. Dobrá. Ideme dovnútra. Haló.
Už No to ide, je už len ide hajzel, už ide hajzel. Už ide, už ide. Maja. Á! Super, som mŕtvý. Majla. Majla. Kamu? Nie, nezdochni, nezdochni. Ja som zdochol. Tak to je fakt krása. Dojdi! Ale Tu je toľko zlatých tanierov. tak nečkám a končím. Čus. Tak čaute ľudia.